Ako sa volalo plavidlo, ktoré podľa Biblie zachránilo ľudí i zvieratá pri potope sveta? Ježiško Maria. Idem z kostola, vidíte, jak som sprostá? Však tá loď, na ktorej sa plavil pán Ježiš, a jak sa to volalo? Bože, nazrite sa, výpadek rozuma, idem z kostola. No to neviem, už mi to... Archa nejaká. No, archa umluvy. Alebo ako sa to archa umluvy, nie? To je zostrojil. Pán Ježiš? Nie, to je jeho služobníci, nie? Pravda, služobníci, ktorí boli na... Čo pán Ježiš, on dial na tých... Čo boli s ním na lodi? Na tej arche umluvy. Ktorí tam boli s ním? Však všetci jeho tí apoštoli. Peter a tí všetci svätí, nie? Ako sa volalo plavidlo, ktoré podľa Biblie zachránilo ľudí i zvieratá pri potope sveta? Tak Mečár určite nie. Ani Fico? Jako? Ešte raz. Ako sa podľa Biblie volalo plavidlo, ktoré zachránilo ľudí i zvieratá pri potope sveta? Mečár určite, to som povedal, že Mečár nie, ten stvert len zničil, ako Slovensko. A že by Noá Mochová archa? Koho archa? No je volá, ne? Ako sa volalo plavidlo, ktoré podľa Biblie zachránilo ľudí i zvieratá pri potope sveta? Pravidlo? Loď? Ako fú ľudí je zomrelo z tej lodi. O tom bol aj film. Neviem si spomenúť na tú loď, ale to bol krásny film. Ako sa volalo plavidlo, ktoré podľa Biblie zachránilo ľudí i zvieratá pri potope sveta? Čo ja viem, pluli aj na voľakej onej lodi, čo to bol koráb, čo postavil ten Noé, či čo to bol, čo mu Boh prikázal, že má postaviť loď, že bude potopa, čo ja viem, čo, no tak... No neviem, jak sa volal ten koráb. Ako sa volalo plavidlo, ktoré podľa Biblie zachránilo ľudí i zvieratá pri potope sveta? No Titanic. Ja teda prvý potopil. No Titanic. Viete čo, ja takto poviem, že potopa mohla byť, ale nebola to svetová potopa. To, tak, jak aj teraz písali, že koniec sveta bude, ešte aj dátum určili, aj všetko. A takisto k tomu neprišlo. Okrem toho už sme preplenili túto zem. Už by bolo najlepšie, keby sme sa presťahovali na druhú planétu, lebo už nás je tu veľa. Ako sa volalo plavidlo, ktoré podľa Biblie zachránilo ľudí i zvieratá pri potope sveta? Archa jednoznačne. Ako? Noémová archa mohla to byť jednoznačne. Ako sa volalo plavidlo, ktoré podľa Biblie zachránilo ľudí i zvieratá pri potope sveta? Zvieratka. Jachta. Koho jachta? Neviem, ako sa volal, ale... Lebo Bibliu čítam. Niekedy, každý deň. A neviem. Tam sa píše o jachte? O jachte nie. Čln. Ako sa volalo plavidlo, ktoré podľa Biblie zachránilo ľudí i zvieratá pri potope sveta? Ja, to je ten koráb... no. Ale nie to tam zastavil na Ararate. Co mi kecáte do toho. No vidíte, mi to nepríde na rozum. Noé to viedol. Archa. Archa, no. To je to? Ako sa volalo plavidlo, ktoré podľa Biblie zachránilo ľudí i zvieratá pri potope sveta? Tak to neviem. To neviem. No, to bola nejaká... Ja aj myslím, Titanic.